Ja by som vás takto neformálne pozdravil mene Inštitútu ASA a Klubu Nového slova. Sme veľmi radi, že ste tu. Sme veľmi radi, že máme medzi nami vzácneho hostia, profesora Rastislava Stojsavljevića zo Srbska, ktorý pricestoval naozaj kvôli tejto udalosti a patrí medzi tých ľudí, ktorí spájajú niektoré vzdelanostné tradície, ktoré sa v našom uvažovaní o politike nevidia tak často. Svojím školením je geograf, to je prvá univerzita. Druhú univerzitu má naštartovanú cez históriu a spojením geografie a histórie je jeho dnešná kvalifikácia ako človeka, ktorý sa zaoberá politickou geografiou. To je politika, ktorá sa deje vždy v určitom priestore a v určitom čase. Preto aj tie slajdy, ktoré uvidíte, budú veľmi blízke k tomu, čo sa za našich čias učilo na zemepise. Mapy, ale výklad bude koncentrovaný na politiku. Tá druhá dôležitá správa o Rastislavovi Stojsavljevićovi je jeho politické pozadie. Patrí medzi najmladších srbských intelektuálov, ale je dobre medzinárodne etablovaný. My sme sa stretli v Číne, kde bol reprezentantom úradu vlády Srbskej republiky a v tom čase bol aj členom poradného výboru predsedu srbskej vlády pána Miloša Vučevića. V júni tam boli voľby a dnes pán profesor čaká na menovanie do poradcovského zboru buď na úrade vlády alebo na ministerstvo zahraničných vecí. V zásade to najdôležitejšie je, že rozumie americkej politike pre tento večer a z mojej strany by som povedal, vidí ju inač, ako sme na to zvyknutí. Rasto, I spoke too much at the beginning, so the floor is yours. Thank you, Professor Muránsky. Ďakujem, pán Muránsky. I'm first time here in Som prvýkrát tu v Bratislave a preto by som naozaj chcel aj porozumieť, čo najviac ako sa dá. A verte mi, že slovenský a srbský jazyk sú si veľmi príbuzné. Ja rozumiem takmer 70%, čo Martin povedal. Stretli sme sa pred 4 mesiacmi v Číne a to bol 22. jún a vtedy ešte obraz amerických volieb vyzeral dosť odlišne od toho dnešného. Pred mesiacom, keď sme sa prvýkrát snažili dohodnúť o vhodnom termíne pre dnešné podujatie, situácia bola nasledovná. Toto je mapa Spojených štátov, 50 štátov a len niekoľko slov k tomu. Myslím, že vy všetci viete, že voľby Spojených štátov nie sú len voľby prezidenta. Verejné médiá aj v Srbsku, aj v väčšine európskych správ sú tie prezidentské voľby. Avšak voľby každé 4 roky, v tých voľbách každé 4 roky ľudia volia senát. Každý senátor má 6-ročný mandát a každé 2 roky sa senát mení aj celý poslanecká snemovňa. Takže v polovici októbra sme mali, mapa vyzerala asi takto. To boli tie nerozhodnuté štáty, médiá americké
sa vyjadrili v tom, že v prípade niektorých štátov možno bude prekvapenie. Toto boli nerozhodnuté štáty. Verejné médiá v Spojených štátoch vedeli celkom dobre, že 43 štátov ako bude voliť 43 štátov. Modré štáty volia demokratickú stranu, červené republikánsku. O niekoľko minút si vysvetlíme, čo znamenajú modré štáty v praxi a v teórii. A ako v tejto situácii, z týchto 7 nerozhodnutých štátov, sme sa dostali do tejto situácie. Všetkých 7 lístavých štátov volili republikánskeho kandidáta Donalda Trumpa. A Donald Trump to bolo obrovské prekvapenie. Dokonca ešte aj počas tých prvých výsledkov. Prečo je útorok v Spojených štátoch deň, kedy sa volí? Vieme, že na Slovensku aj v Srbsku, všetkých ostatných európskych krajinách je to nedeľa. Sobota, nedeľa cez víkend. Prečo útorok? To je tradícia. V 19. storočí to bol deň trhovníctva na stredovýchode a v tejto časti Spojených štátov sú farmy, malé mestá, také trhové mestá a v útorok všetci farmári prišli na trhy, aby si vymenili tovar a išli domov na farmu. A to je dôvod, prečo, keď išli na trhovisko, mohli aj voliť. A nie je to len taký útorok pre prezidentské voľby, je to aj deň volieb toho polovici midterm, každé 2 roky. Máme vždy voľby pre zbor zastupiteľov a senát. Samozrejme, tie primárne voľby majú vnútrostranické voľby, keď si rozhodujú o svojich kandidátoch. Super útorok v prvej polovici marca. To je super útorok, kedy 15 a 16 štátov hlasuje svojich kandidátov medzi stranami. A to je dôvod, prečo znovu útorok. A vtedy je útorok je voľno, je to americká tradícia, že ak máte voľno, z práce vás uvoľnia hodinku, aby ste odvolili a vrátiť sa. Sobota, nedeľa je vždy voľno. To je prvý rozdiel. Ako sa dostaneme, ako sme sa dostali do tejto situácie, všetkých 7 nerozhodnutých štátov sa premenil na červený. Donald Trump uviedol pred 2-3 mesiacmi, že toto sú najdôležitejšie voľby v histórii Spojených štátov. Nuž. Áno, a uvidíme. Keď vravím, že uvidíme, zamyslíme sa nad týmto. Netvrdím, že vy ste skúsení ľudia životne a možno niektorí z vás si pamätajú aj tieto voľby. V roku 60 Kennedy versus Nixonovi, v 76. Carter, Ronald Reagan, v 92. roku Bill Clinton a George Bush starší, v roku 2000 Bush mladší proti Al Goreovi. Tieto voľby v roku 2000 boli najtesnejšie voľby v histórii Spojených štátov. 271 versus 267 hlasov voliteľov. Florida v tom čase rozhodla, kto bude prezidentom. A stal sa to George Bush mladší. A môžeme povedať, že najdôležitejšie voľby v 21. storočí, avšak v histórii Spojených štátov to sa uvidí. Trump mal pravdu, keď povedal, že sú to najdôležitejšie voľby v histórii, pretože v tejto chvíli verejnosť Spojených štátov je najpolarizovanejšia v histórii. Napríklad Elon Musk bol jeden z podporovateľov Donalda Trumpa. Povedal pred niekoľkými mesiacmi, že bol súčasťou a voličom
demokratickej strany. On si zachoval tieto postoje a zrazu podporuje Donalda Trumpa, republikánov. Takže vidíte, ako demokratická strana, myslím, že po Obamovi sa odklonila doľava a republikánska strana doprava. Najdôležitejší problém, najväčší problém za posledných koľko mesiacov pre ľudí bol ako predpovedať roku voľby 2004, 2008, 2016, 2020. Dalo sa niečo predpovedať, ale dnes verejné médiá boli tak polarizované medzi liberálnou, konzervatívnou, republikánmi a demokratmi, že sa to takmer vyrovnalo. Kto vyhrá. A problém je, že podľa toho, že ktoré médiá si pozriete, tie príbehy a správy boli úplne iné. New York Times, CNN versus Fox News prezentovali situáciu úplne iným spôsobom. Čiže všetky tie prieskumy sa mýlili. Všetky prieskumy pred voľbami v roku 2016 predpokladali, že Hillary Clinton vyhrá. A o 4 roky neskôr sa predpokladalo, že vyhrá Donald Trump. A teraz sa to vyzeralo, že možno by mohla vyhrať Kamala Harris. Čo znamená, že posledné 3 voľby, tie predpoklady boli nesprávne. Ešte niekoľko slov o volebnom systéme. Toto sú ten zbor voliteľov. Nie je to ako u nás v Európe. Priame voľby. V Spojených štátoch máme tzv. Voliteľov, zbor voliteľov. To, že koľko voliteľov má štát, je podľa populácie. Takže vidíte, napríklad Kalifornia má 54 voliteľov, Florida 30, Texas 40, New York štát 28, v Filadelfii je 19, 538 hlasov. A víťaz potrebuje 270 hlasov voliteľov, aby vyhral voľby. Ak však v každom štáte máte pravidla, že víťaz berie všetko, takže ak napríklad v Texase vyhráte o 1 hlas, dostanete všetkých 40 hlasov voliteľov. Toto je kľúčovým aspektom medzi väčšinovým priamou voľbou a týmto. A Donald Trump na prekvapenie vyhral aj populárnu, aj priamu voľbu. Iba 5 krát v histórii sa stalo, že prezident nevyhral väčšinu hlasov a vyhral voľby. V roku 2016 Hillary Clintonová získala viac hlasov, o 2 milióny viac než Donald Trump. V roku 2000 Al Gore mal viac priamých hlasov než George Bush mladší a 3-krát v 19. storočí, takže len 5-krát. A môžeme povedať, že tieto hlasy voliteľov sú spravodlivejšie v Spojených štátoch. V Európe je spravodlivejšie, ak máte priamu voľbu, ak by sa priamo voľbou volil americký prezident, tie najväčšie štáty by rozhodovali vždy. Kalifornia, Texas, Florida, Pensylvánia, New York, Ohio, možno Michigan a Illinois. To je možno 7-8 štátov, ktoré majú najvyšší počet obyvateľov a tí by rozhodovali. V prípade tohto systému voliteľmi je to spravodlivejšie. Okrem prezidenta na obidvoch úrovniach kongresu ľudia hlasovali aj tam, volili 33 senátorov a celý senát, to je 430 kongres, 435 členov kongresu. Situácia je v súčasnosti, alebo z dnešného rána, toto bolo tiež prekvapenie, že 53 versus 47 republikáni vyhrali Senát a pravdepodobne vyhrajú
aj snemovňu reprezentantov. A budeme mať naozaj veľký posun smerom k republikánom. Situácia je momentálne takáto, toto je Senát. What caused that Donald Trump had a huge victory like Ako došlo k takémuto obrovskému víťazstvu Donalda Trumpa? V prvom rade neviem, ako je situácia na Slovensku, asi veľmi podobná v Srbsku. Pred niekoľkými, pred 48 hodinami, keď sme začali voľby, my sme mali taký kľud, čo v Spojených štátoch nie je. Tam kampaň, tam nie je žiadne moratórium, ešte robia kampaň v deň volieb a prvý útorok v novembri, vtedy sú vždy voľby, prvý útorok v novembri, to je posledný deň volieb. Nie je to len jeden deň volieb, oni majú takzvané tých skorých voličov, tí posielajú svoje hlasy od polovice októbra. Potom je posledný možný termín 5. novembra na zaslanie hlasu. Takže počas týchto 2 týždňov prebieha prezidentská kampaň kandidátov. Prečo znovu demokrati zlyhali, lebo mali veľká vec počas volieb roku 2016. To bola taká tá tichá väčšina. To bol problém, ak chcete niečo predpovedať, výsledok volieb. Tieto prieskumy boli robené po telefóne. Mladší ľudia nereagujú na neznáme čísla, napríklad. A takisto, aká je metodika, ktorá sa používa, zohráva úlohu, aký vek sú tí dotazovaní ľudia, kde žijú, či v mestských častiach, alebo na vidieku. Aký je ich mesačný príjem. To vždy zohráva rolu. A tam tieto metodiky všetky zlyhali. Niektorí z nich nechceli prezradiť, koho budú voliť. Napríklad niektorí na schvál uviedli, že budú voliť toho druhého, než mali skutočne zájem. V Kalifornii v roku 2015 verejne sa vyjadrili, že budú voliť Trumpa a spôsobili im to problémy v práci. Potom mnohí ľudia v Spojených štátoch proste nechceli prezradiť, ktorého kandidáta budú voliť, alebo povedali toho druhého. Napríklad pokus o život na Trumpa, ja som bol v Ohiu v tých dňoch, keď na neho vystrelili. Bol to, myslím, druhý týždeň v júli. Bol som 1,5 hodinu autom od toho miesta. Bola to kľúčová, to bolo niečo kľúčové. Prvýkrát sa stalo také niečo, že by niekto pokusil o život o kandidáta. Vieme, že napríklad Bobby Kennedy bol zavraždený v júni v 68 roku ako možný kandidát demokratickej strany proti Richardovi Nixonovi. Nebolo to prvýkrát a pravdepodobne ani nie posledný krát, ale toto sa stalo v Pensylvánii. Pensylvánia bol kľúčovým štátom a keďže sme mali 7 nerozhodnutých štátov, Arizona, Nevada, Georgia, Severná Karolína, Michigan, Wisconsin a Pensylvánia. 19 hlasov voliteľov bolo z Pensylvánie a za posledných 60 rokov žiadny prezident vyhral voľby a stratil Pensylvániu. Všetci vyhrali Pensylvániu a vyhrali voľby. A tento pokus
tuto pri Pittsburghu v západnej Pensylvánii zdá sa, že dosť veľmi rozhodlo. The main reasons why Kamala Harris lose the elections. A jeden z hlavných dôvodov, prečo Kamala Harris prehrala voľby, lebo nezískala žiadne percentá, nedosiahla percentá, ktoré získal Biden pred 4 rokmi. Niekoľko príkladov. Ženy, ľudia v Srbsku sa ma pýtali, kto vyhrá, povedal, že Marge Simpson. Prečo? Biela žena zo sídliska. Samozrejme, tá rasa, to je jedna vec, ale pri voľbách je to dôležité. Biela žena, beložka žena zo sídliska mala problém voliť Kamalu Harrisovú, alebo rozmýšľali, tak, čo sa týka ekonomiky, tieto ženy sú väčšinou konzervatívne ženy a tí nerozhodnutí voliči v týchto 7 nerozhodnutých štátoch vlastne rozhodli prezidentské voľby. Pozrime na rok 24. 23% žien hlasovali za Harrisovú, 55% Bidena. Pozrite sa rasu a etnicitu. 83% Afroameričanov volilo Harrisovú, 91% volilo Bidena. Latino, Hispánci, 55% volilo Harrisovú, 53% volilo Bidena. Čiže v každej štatistickej kategórii Harrisová nedosiahla výsledky, ktoré dosiahol percentá, ktoré získal Biden. Hlavne v týchto modrých, to sa nazýva tzv. Modrá stena, modré štáty a základňa voličov demokratickej strany je tu kvôli únii, odborom, a proste historicky tam je najsilnejšia tá robotnícka trieda. Tá bola v severovýchode a toto je prvýkrát za veľa rokov, že tieto štáty únie nepodporili demokratického kandidáta. Podporili Hillary Clintonovú, podporili Joea Bidena, ale nepodporili Kamalu Harrisovú. Prečo? Pretože oni si mysleli, že z hospodárskeho pohľadu, že Trump sa ukázal ako mať viacej dôvodov a argumentov. A druhý dôvod, že Kamala Harrisová je ešte still viceprezidentka, ale nebola až tak rozpoznateľná, ako bol Joe Biden. Joe Biden bol v politike viac než 30 rokov, bol senátorom 30 rokov Vermontu. A potom 2 obdobia bol viceprezidentom Baracka Obamu, čiže odbory a syndikáty na severovýchode veľmi rozpoznávali postavu Joea Bidena ako ich človeka v odboroch, v syndikátoch a Kamala Harris stratila túto podporu a nedokázala presvedčiť odbory a syndikáty, aby jej vyjadrili podporu. V týchto modrých štátoch Michigan, Wisconsin a Pensylvánia boli kľúčové nerozhodnuté štáty. A toto sa ukázalo ako kľúčovým. Ak si pozriete úroveň vzdelania, vysokoškolský vzdelaní 53% volili Harrisovú, 56% volilo Bidena.
pred 4 rokmi. Ročný príjem, táto stredná trieda bola kľúčovou pri nerozhodnutých voličoch. Keď sa hovorilo, že nerozhodnutí voliči nerozhodných štátov rozhodnú, to je tá stredná trieda. Toto ľudia z predmestí a vidieka, mesačný príjem od 50 do 70, ročný príjem. My to máme 50 až 75 tisíc. Joe Biden získal 48% v tejto kategórii. Kamala Harrisová 46%. V každej štatistickej kategórii nerozhodnutých voličov v tých nerozhodných štátoch Kamala Harrisová nezískala také percentá ako Joe Biden. Lebo Joe Biden, keď robil kampaň, to bolo o hospodárstve počas covidu, pandémie, kolaps hospodárstva druhej polovici 2020 a preto Joe Biden vyhral ľahšie voľby vzhľadom na opatrenie na podporu zamestnanosti. Avšak ona mala výhodu, jasnú výhodu v prvom rade. Demokratická strana je viac zjednotená než republikánska. Dnes máme dva prúdy medzi republikánmi. Máme MAGA, vráťme v slávu, zašľú slávu Amerike. A potom máme najpočetnejšiu časť konzervatívcov, ktorí sa nazývajú neokonzervatívci. 21% republikánov, ktorí neboli súčasťou MAGA hnutia, volili Harrisovu, čiže jeden z 5 voličov, člen republikánskej strany, registrovaný republikáni volili Kamalu Harrisovu. A len 4% registrovaných demokratov volilo Trumpa. Takže prvá výhoda v tej prvej časti odovzdávania hlasov mala Kamala Harris výhodu na začiatku, avšak tí nezávislí, nerozhodnutí boli kľúčovými. Myslím si, že toto je najdôležitejšia časť vysvetlenia, prečo Donald Trump vyhral voľby. Nemáme modré štáty. My máme modré štáty v teórii. V praxi máte modré mestá. Mestá sú modré a vidiek je červený. Alebo republikánsky. Jeden príklad. Ak si pozrieme voľby v roku 2020, Texas, San Antonio. V San Antonio Biden získal 90% hlasov v centre San Antonia. 20 kilometrov od centra Donald Trump vyhral 95% hlasov. Takže si viete predstaviť rozdiely medzi centrom mesta a predmestiami alebo vidiekom. A my nemáme takže už modré štáty, máme modré mestá. V roku 2016 vo voľbách Hillary Clintonová z 20 najväčších miest v Spojených štátoch vyhrala v 18. A prehrala voľby. Takže táto časť medzi centrom mesta a vidiekom sa rozhodujú každé voľby americké. Neregistrovaní voliči, nerozhodnutí voliči, pre nich je hospodárstvo má najvyššiu prioritu a to je rozdiel medzi vidiekom a mestami. Myslím si, že Milwaukee, Wisconsin je jediná výnimka, kde je to 30-35% republikáncov. Všetky ostatné centrá veľkých miest majú menej než 25%. Niekoľko príkladov bude o chvíľku. Pozrite sa, ako Kamala Harrisová prehrala alebo vyhral predmestia 58% alebo 46% pre Harrisovú,
muži z predmestí 49 volili Bidena, ženy z predmestí Marge Simpson, 59% volili Bidena, 57% volili Harrisovu. A v tejto situácii, keď máme kľúčovú časť, Kamala Harrisova nedokázala dosiahnuť tie výsledky, ktoré dosiahol Joe Biden. Keď hovoríme o zahraničnej politike ako súčasťou politickej kampane, všetko, čo sa deje na Strednom východe, vojna medzi Izraelom a Hizbalahom alebo Hamasom, politické rozhodnutia Bidenovej administratívy boli veľmi nasmerované na voličov v Michigane, lebo veľká časť sú muslimovia a všetky tieto politické kampane Donalda Trumpa pri podpore Izraelu a obviňoval Kamalu Harrisovu, že nechce podporiť Izrael. To bolo namierené na voličov v Michigane. A vidíme, že moslimská populácia v Michigane nevolili. Všetky politické kampane Donalda Trumpa neboli o tom, že ignorovať týchto moslimských voličov. Oni vedeli dopredu, že oni nechceli voliť republikánsku stranu. Donald Trump a celá jeho kampaň bola postavená na tom, aby znížila percento voličov, ktorí by volili Kamalu Harrisovu, a to sa mu podarilo. Vidíme tu tiež, že toto sú najdôležitejšie otázky v Spojených štátoch. Že čo môžeme povedať, témy, na základe ktorých sa voliči rozhodovali, alebo ktoré považujú za najdôležitejšie. Hospodárstvo, zamestnanosť. 60% republikánov si myslia, že hospodárstvo je kľúčovou témou týchto volieb. Zdravotníctvo, 80% volilo Harrisovu. Uvidíme Roberta F. Kennedyho mladšieho, ten bude pravdepodobne ministrom zdravotníctva alebo nejaký národný poradca pre Donalda Trumpa, pre oblasť zdravotníctva. To bola dohoda, to bol obchod urobený pred voľbami, pretože v každom z týchto nerozhodnutých štátov 2-3% získal Kennedy Jr., on je veľmi známy a on pomáhal organizovať Obamacare, zdravotný systém, takže on robil dohodu, že odoberie alebo prevezme kľúčové veci za zdravotníctvo, ak podporí Trumpa. Takže on predpokladá sa, že bude ministrom alebo poradcom. Potraty, to bolo 44% pre Kamalu Harrisovu, to bola kľúčová chyba, pretože to ani nebolo témou vo voľbách, témou týchto volieb. Možno pre registrovaných demokratických voličov, ale nie pre tých nerozhodnutých v nerozhodných štátoch, alebo napríklad v roku 92 politický poradca Billa Clintona uviedol, že je to všetko o hospodárstve. A naozaj bolo v týchto voľbách 100% tému číslo 1 bola hospodárstvo, zahraničná politika, migrácia, potraty, to je všetko súvisí aj tak s hospodárstvom, migrácia konkrétne. Klimatická zmena, zahraničné zmeny, zbranie, rasizmus, toto všetko prestalo zohrávať úlohu v týchto voľbách. To je progresívna agenda, áno? A prečo najbohatší Američania prešli republikánom? Yes, but nie všetci, ale veľmi podstatní. Not all, but a significant portion. But the most undecided voters, ale tí najnerozhodnutejší voliči v nerozhodných štátoch, stredná trieda, to
To je tá najdôležitejšia vec. Donald Trump nepotreboval peniaze na kampaň od bohatých ľudí. A bohatí ľudia, ktorí volili jeho alebo Kamala Harrisovu vo všetkých štátoch, Kalifornia, New York, Florida, Texas, všetky tie štáty vedeli, že kto bude ako voliť. V týchto 7 nerozhodnutých štátoch nerozhodnutí nezaregistrovaní voliči, veľmi malé percento voličov, ktorí sú najdôležitejší pre rozhodnutie o úspešnom kandidátovi, to sú ľudia, ktorí predstavujú strednú triedu. Nie tí bohatí. Elon Musk tiež urobil dohodu. Donald Trump je biznismen, to vieme. And he made a deal with Robert F. Kennedy Jr. He made a deal with Robertom F. Kennedy Juniorom aj s Elonom Muskom. Muránsky, when we prepared this presentation, keď sme pripravovali túto prezentáciu, povedal som profesorovi Muránskemu, že keď si pozriete Iron Man film, tam je Robert Downey Jr. je hlavná hviezda, ktorý vyrába zbrane a má veľký vplyv na vojenskú sílu Spojených štátov ako súkromná osoba. A Elon Musk sa zrejme dohodol podobne s Trumpom a SpaceX bude môcť robiť, čo chce. Má vlastnú súkromné rakety a on bude dodávať rakety NASA. A ľuľudia, ktorí dávajú peniaze, financujú NASA, je Kongres. A je to 53-47 v prospech republikánov. A samozrejme, toto je oficiálne, neoficiálna dohoda, pravdepodobne s Trumpom a Muskom bolo obrovské angažovanie Muska vo vojenskom sektore, bude predávať zbrane všade na svete. Hlavne, ak beriete do úvahy, že protikandidáti napríklad Jeff Bezos bol na druhej strane, na strane Kamala Harrisovej a Elon Musk bude mať úplne voľnú ruku s vesmírnym programom a veľkú angažovanosť vo výrobe a predaji zbraní. Čo to znamená pri rovnováhe síl z hľadiska Deep State a prezidentskej moci? Ako interpretovať tento posun v prospech Elona Muska v terminológii Deep State versus Donald Trump? Deep State versus Donald Trump. Yeah. Well, all Deep State don't have 100% influence on the všetky Deep State nemajú 100% vplyv na vojenský priemysel. Máme niekoľko veľmi dôležitých hlasov, ktoré sa ozvali počas kampane. Najdôležitejší generáli, ktorí nemohli oficiálne podporiť Trumpa, ale oni samozrejme podporili ho evidentne, pretože videli od roku 2017 do roku 2021 počas jeho prvého obdobia Trump mal obrovský vplyv presne na týchto generálov. A Deep State je rozdelený na dve časti. Vojenský sektor a finančný sektor. A počas týchto volieb finančný sektor zostal s Harrisovou a vojenský sa preklopil v prospech Trumpa. All cells and guns and of course that speak that Donald Trump will end the Ukrainian war. To, že Trump vyhlasoval, že do 48 hodín skončí vojnu na Ukrajine, to sú politické výkriky, ale vieme, že posledné 4 roky veľmi jasné zlyhanie administratívy Bidena v každom problémovom mieste na svete. Ukrajina, Stredný východ, Afrika, takisto
a vojenský sektor je napravo, Deep State, a videli príležitosť pod Trumpovej administratívy, než keby to bol Harrisova. Do you expect more competencies for presidential power and more concentration of power in the hands of Trump? Do you expect more power concentration in the hands of the new president Donald Trump? Áno. A toto je kľúčovou vecou, je, že nielen Trump vyhral voľby, ale to aj prečo, že mali obrovské víťazstvo Senát, majú snemovňu reprezentantov, takže majú viac než 60% kongresmenov. Ak máte viac než 60%, môžete si vybrať vlastných politických poradcov, tajomníkov, ministrov. Mark Rubio pravdepodobne bude ďalší minister zahraničia, čo sa týka... A on je jeden z tých jastrabov. Áno, ale on je Deep State jastrab. A to je kľúčové. On je súčasťou Deep State a republikánska strana jastrab. A neokonzervatívci poslali správu včera Trumpovi, že oni nebudú hlasovať za žiadne dodatky alebo novely, ak nevyberie Marca Rubia ako ministra zahraničných vecí. Takže toto obchodovanie už začalo a začali tvarovať prezidentúru Donalda Trumpa a aj jeho rozhodnutia. On sa ujme úradu 20. januára a môžeme hovoriť o Ukrajine, môžeme hovoriť o Strednom východe, o Západnom Balkáne, Srbsko, Bosna, Hercegovina. Moja obava je Čína. Samozrejme, moje obavy sú, že on ešte nie je prezidentom. On v zásade nie je zvolený. On vyhral najviac hlasov. 17. decembra bude zasadať zbor voliteľov a zbor voliteľov bude hlasovať za prezidenta. Od 17. decembra bude zvolený prezidentom. Takže máme ešte viac než mesiac pre zbor voliteľov a potom ešte jeden ďalší mesiac do 20. januára, kedy sa Donald Trump oficiálne stane prezidentom. Máme tu ešte 2 mesiace tohto kontrolovaného chaosu v východnej Európe, na Strednom východe. A niečo sa môže stať počas týchto 2 mesiacov. Jedna strana alebo druhá sa pokúsi vylepšiť si svoju pozíciu. Zamyslite sa nad tým takto, že celé leto, keď sa zamyslíte nad východnou Ukrajinou a keď hovoríme o vojne na Ukrajine, situácia proste bola nezmenená medzi armádami. A boli to silné výroky od ruských spravodajských služieb, že mali nejaké správy a predpovede o tom, že Donald Trump vyhrá voľby, to už od polovice októbra. A vidíte úplne jasne tú ruskú ofenzívu ruskej armády od polovice októbra. A najbližšie 2 mesiace sa preleje mnoho krvi na východnej Ukrajine, možno viac než doteraz. Každá strana sa pokusí získať čo najviac do momentu, kedy sa Trump ujme úradu. A keď on nastúpi, zrejme k nejakým dohodám dojde, ja dúfam, že nejaké dohody budú zavreté, a 20. januára tá strana, ktorá vyhrá najviac územia, získané územia, si bude diktovať tie podmienky. To je podobná situácia na Strednom východe. Vidíme, že Benjamin Netanyahu je jasne na strane Trumpa. Myslím si, že Netanyahu a Trump mali 3 alebo 4 telefonáty za posledný týždeň. Takže niečo sa tam
chystá. Najbližšie 2 mesiace Hezbollah, Hamas alebo Irán, hej, to zase, a Izrael na druhej strane sa pokúsia získať čo najviac, ako sa bude dať, až do 20. januára. A tieto dohody budú týmto podmienené. Ďakujem pekne. Pýtajte sa čo najviac politicky. On to vie, len je akademik v serióznych dátach stále. Nech sa páči. Počkajme na mikrofón. Poprosím nekomentovať, ale ak je to možné spýtať sa naozaj otázky. Nech sa páči. Ja by som sa pána profesora opýtal, čo si myslí o Žižekovom voľmote za terajšej situácie rozpoltenosti americkej spoločnosti, že rozdiel medzi republikánskou stranou a demokratickou stranou je ako rozdiel medzi Pepsi-Colou a Coca-Colou. Yeah. Pepsi and Coke are different, but also very Pepsi a Coca-Cola sú veľmi podobné a aj veľmi rozdielne, že? Problém tu je, že počas administratíva Baracka Obamu v roku 2009 do 2017 demokratická strana sa odklonila doľava. Veľmi. A toto bol problém Harrisovej administratívy. Oni neopustili tú agendu, ktorá bola veľmi naľavo počas volieb, pretože polarizácia nastala kvôli poklesu. Myslím si, že úprimná odpoveď je úpadok civilizácie. Profesor Muránsky, sme boli v Číne v júni a 3 týždne potom som bol v Spojených štátoch a môžem porovnať a úplne je evidentné, že v Číne sa veci pomaly posilňujú civilizácia a západné civilizácie nielen v Spojených štátoch upadajú veľmi pomaly. Keď máte upadajúcu civilizáciu, máte polarizáciu. Polarizáciu sme nemali v 90. rokoch. Bill Clinton bol konzervatívec. On bol súčasťou demokratickej strany, konzervatívnej. Napríklad Joseph Biden bol hlavný opak protipól Billa Clintona. Viete si predstaviť Billa Clintona dnes? Keď máte upadajúcu civilizáciu, máte najdôležitejšiu aj polarizáciu. A toto bude pokračovať hlavne v roku 2028. V roku 2028 republikánci budú mať najväčšie šance vyhrať znovu. Majú lepšieho kandidáta, Marco Rubio, ako budúci minister zahraničných vecí a senátor Floridy, Ted Cruz, senátor Texasu, znovu majú J.D. Vansa, ako viceprezidenta. Demokratická strana je úplne iná. V inej situácii. Joshua Shapiro ako guvernér Pensylvánie možno, versus Coca-Cola. Ale Pepsi versus Coca-Cola je tá otázka o diferenciácii medzi tými dvomi politickými stranami. Sú si nás až tak podobné, že nevieme rozlíšiť, že je tak dôležité, kto vyhrá, alebo je tu moment diferenciácie pre budúcnosť Spojených štátov a geopolitické orientácie Spojených štátov. Táto diferenciácia je vo verejných médiách. Ak si pozriete bežných ľudí, Američanov, nevidíte tieto rozdiely. Preto hovorím, že Pepsi a Coca-Cola sú iné, ale aj podobné. Vo verejných médiách, len jeden príklad uvediem. George Floyd a všetky tie rasové problémy počas volieb v roku 2020. Verejné médiá toto vyhecovali až do nebies.
Smerované to bolo na nerozhodnutých, neregistrovaných voličov. Ale na miestnej úrovni, na štátnej úrovni nevidíte veľký rozdiel medzi demokratickou a republikánskou stranou. Na národnej úrovni, keď k tomu pridáte médiá, peniaze, investície, to už je potom... Zdá sa, že sú veci rozdielnejšie než boli. A čo sa týka z pohľadu Deep Stateu, Deep State je jasne rozdelený na dve časti. Finančný sektor sa priklonil demokratickej strane a vojenský sektor sa priklonil republikánskej strane. Pretože vojenský sektor Deep Stateu rešpektujú silného lídra. Oni nerešpektovali Joea Bidena ako silného lídra a takisto nerešpektovali Kamalu Harrisovu. Preto sa priklonili k silnému lídrovi a to určite je Donald Trump. A preto hovorím, že v roku 2028 republikánska strana má o mnoho silnejších lídrov, než majú demokrati. A môžeme očakávať, že Deep State zostane rozdelený, ako sme už uviedli, vojenský sektor. Problémy, téma potratov bude tá istá, ale na úrovni bežných ľudí, každodenného života, tie rozdiely budú veľmi malé. A hlavne v tých nerozhodnutých štátoch. Ďakujem pekne. Thank you very much. Dobrý večer, moje meno je Rotmajerová. Veľmi som rada, že ste prišli do nášho klubu. A moja otázka bude takto. Donald Trump hneď vo svojom prvom prejave povedal, že nebude začínať vojny a bude ukončovať vojny. Povedali ste, že demokrati sú viac naľavo, ako boli doteraz všetci predchádzajúci uchádzači o prezidenta. Ako si máme vysvetliť, že republikáni sú pravdepodobne, aspoň teda podľa vyjadrenia Donalda Trumpa, viac za mier, aj keď to môžeme samozrejme považovať iba za také heslo a nemusíme veriť, že to tak bude, ale že tí demokrati skutočne podporujú všetky vojny. A keď sú naľavo. Mne sa ľavica spája s mierom. Ďakujem. First of all, v prvom rade, v histórii Spojených štátov máte dva rôzne spôsoby, ako viesť zahraničnú politiku. Expanzionizmus a izolacionizmus. Keď hospodárstvo Spojených štátov sa nachádza v problémoch, v ohrození, Spojené štáty vždy idú smerom izolácie. Po prvej svetovej vojne, predovšetkým vtedy, aj počas prvého obdobia Donalda Trumpa. Keď povieme lavica, pravica, vľavo, vpravo, to sú také 19. storočie. Poďme hovoriť o liberálnom a konzervatívcoch, ale toto nie sú súčasťou Deep State vojenského a finančného komplexu. Keď hovoríme o liberáloch a konzervatívcoch, máte na mysli LGBTI práva, transgenderové práva. Ako to povedať po anglicky? Je to ten jazyk, ten genderový. Máme problémy s potratmi v Spojených štátoch, lebo Trump počas prvého svojho obdobia znížil ten problém z federálnej na štátnu úroveň, priniesol. A štáty si môžu rozhodnúť, že či budú potraty akceptované alebo nie. A čo sa týka zahraničnej politiky, nemáte liberálov, nemáte konzervatívcov. Napríklad, len si zoberme Republiku Srbsku v 90. rokoch.
My sme veľa trpeli počas administratívy Billa Clintona, čo boli demokrati. Avšak Kosovo, takzvané Kosovo, vyhlásilo nezávislosť počas prezidentu Georgea Busha juniora ako republikána. Viete toto poukázať na rozdiel medzi Clintonovou administratívou 90. rokov a George Bush mladší boj proti terorizmu, útoky na Irak, Afganistan a tak ďalej. A potom Barack Obama, ďalší demokratický vodca, vojna v Líbii, arabská jar, Sýria a tak ďalej. Ukrajina, Rusko. To je differentiation point. This is the differentiation point at present. Yes, áno, because Donald Trump, pretože Donald Trump China as main poukazuje na Čínu ako hlavný geopolitický protipol Spojených štátov. Bidenová administratíva poukazovala na Rusko ako hlavný protipol. My netvrdíme, že Trump bude izolacionista z pohľadu vojenského, než bol Biden alebo Barack Obama, ale sú to rozdielne názory a význam, že kto je protipol, nehovorím nepriateľ proti aj Trump priamo ukazuje a už aj počas prvého svojho obdobia, že Čína je hlavný politický a geopolitický protipol Spojených štátov. Preto jeho výroky o Číne boli také, aké boli. Bidenová administratíva poukazuje na Rusko ako hlavný politický oponent Spojených štátov. A toto je rozdiel. Počas 90. rokov a prvej dekády 21. storočia ste nemali rozdiely, že kto medzi týmito protipolami, lebo jediná supermoc bola Spojené štáty a toto sa za posledných 10 rokov zmenilo. Máte dvoch oponentov, Rusko, Čína, ale Donald Trump osobne povedal, že Čína je hlavný geopolitický protivník Spojených štátov. Bidenová administratíva označila takto Rusko. Čo to znamená pre otázku mieru? To je hlavný rozdiel. To bola asi otázka Gabiky Rotmajerovej vo vzťahu k novej americkej administratívy v prípade Ukrajiny. Aké to má konsekvencie na ukončenie tejto vojny? Ako som už povedal, čo týka ruskej ofenzívy na Ukrajine, Donald Trump dosiahne mier, uvidíme kedy, možno počas roku, pozastavenie bojov alebo mier. Prímerie alebo mier. Bude prímerie 100% počas najbližších 4 rokov? 100%? Hej. Prímerie určite, ale mier, čo je mier? Máte oficiálny mier, máte neoficiálny mier, ktoré neuznáva ani jedna z dvoch strán, a čo neznamená nič. Napríklad Korea, zoberme si korejský polostrov. Po roku 1953 máme na korejskom polostrove mier. Ale máme mier, no, prímerie. Trump určite dosiahne prímerie počas najbližších 4 rokov, pretože on nepovažuje Rusko ako hlavného geopolitického protivníka, ale mier počas najbližších 4 rokov a uvidíme, bude závisieť od Európskej únie, aká silná bude počas najbližších 4 rokov a ako bude vyzerať najbližšia nemecká vláda. Takže slabá Európska únia, ale obávam sa to vysloviť, ale slabá Európska únia s týmito lídrami Nemecko, Francúzsko, mier bude dosiahnutý skôr. Pretože ja mám úplne jasno v tom, že hlavnou opozíciou administratívy Trumpa bude Európska únia. Keď vyhral minulý krát, niekoľko pár dní boli výroky od Holandska, Francúzska, Nemecka,
že budú pokračovať zásobovať Ukrajinu, či s alebo bez Trumpa. Takže slabšie vlády, Nemecka a Francúzska, a mier bude dosiahnutý skôr. Ak nie, prímerie sa dosiahne počas najbližších 4 rokov. Spojené štáty nemôžu ekonomicky prežiť, aby pomáhali a pomáhať Ukrajine. Oni dali viac než 150 miliárd dolárov. Ja som bol v Spojených štátoch v júli. A galón tohto benzínu stojí $3,5. To je približne možno 80 centov na liter, ale pre nich $3,5 za galón je strašne veľa. Počas prvého obdobia Trumpa to bolo 2,20. Teraz je to 3,50. A to oni neutiahnu. On dostane prímerie, usekne zásobovanie Ukrajiny, ale Nemecko a Francúzsko pravdepodobne rozhodnú, či sa dosiahne mier najbližšie 4 roky, alebo budeme mať len prímerie. Za túto strategicky dôležitú interpretáciu. Poprosím ďalšie otázky. Ale k veci, nech sa páči. Áno. Ďakujem pekne. Thank you very much. Ak dovolíte, môj priateľ spolužiak z Kanady mi poslal mail, ktorého prílohe je povolebná debata, respektíve povolebný príhovor Donalda Trumpa. Začína tým, citujem, toto nie je iba ďalšie spoločné volebné obdobie. Jedná sa o križovatku v dejinách našej civilizácie. Kam pôjdeme, učíme jedine my, ľudia, ktorí obnovíme kontrolu nad svojou vládou. Spomína tam ďalej establishment, ktorý kritizuje za nevýhodné obchodné dohody, za migráciu a tak ďalej. Dobre, záujem, môžem mu to potom preposlať, tento materiál. Ja budem mať iba jednu otázku. Aký je tam vzťah prezidenta vláda, lebo chce ako proti vláde a proti establishmentu. Aký je tam vzťah vlastne, aké má on možnosti ako prezident Trump v tomto boji vyhrať, tak ako tu píše, respektíve, jak cituje v tom svojom prejave. Ďakujem. Thank you. Well, the Congress will have the much more influence. Kongres bude mať o mnoho väčší vplyv, než si vieme predstaviť. Oficiálne president has the power má prezident moc veta pri každom hlasovaní, rozhodnutí, ktoré prijíma kongres. Avšak najväčšia téma bude medzi neokonzervatívnymi senátormi a Trumpom. Lebo sú to väčšinou neokonzervatívni senátori, ktorí sú súčasťou Deep Stateu. Marco Rubio, Susan Collins, štátu Maine. Mitt Romney bol tiež súčasťou Deep Stateu. On bol bývalý senátor štátu Utah, momentálne na dôchodku. Politická dohoda a obchody medzi neokonzervatívcami a Trumpom v rámci republikánskej strany budú kľúčovými pre jeho rozhodnutia. Prvá výhoda, ktorú dosiahol, že strhol na červenú stranu aj kongres, aj snemovňu reprezentantov, ale nemá celkom kontrolu nad 100% kontrolu nad republikánskou stranou. To je problém, lebo všetci senátori Deep Stateu sú silno proti nemu. Prečo si v roku 2016 alebo 2022 sa rozhodli, že Trump bude ich kandidátom? Lebo v histórii
nechceli, aby sa zopakovalo 1912, či 1912. V tom roku Woodrow Wilson bol kandidátom demokratickej strany a kubánsky prezident Taft bol súčasťou republikáncov, republikánskej strany. A vtedy neplatilo pravidlo, že každý prezident môže byť 2 obdobia. A Theodore Roosevelt povedal republikánskej strane, že prezident Taft nie je dosť dobrý. Ja chcem byť kandidátom tretíkrát za republikánsku stranu proti Woodrow Wilsonovi. A republikánska strana odmietla a Theodore Roosevelt išiel do volieb ako nezávislý kandidát. A čo sa stalo, bolo, že republikánske hlasy sa rozdelili medzi Tafta a Theodore Roosevelta a Woodrow Wilson ich zmietol. A toto bol problém vo voľbách 1916 a toto je problém 2020, preto neokonzervatívni senátori potrebujú prijať, akceptovať Donalda Trumpa ako kandidáta, lebo nechceli to štiepenie spôsobiť, ale aby náhodou on nešiel ako nezávislý kandidát. Preto potrebovali a museli akceptovať Trumpa ako kandidát republikánskej strany, ale oni budú hlavná opozícia pre Trumpa v Senáte. Nebudú to demokrati. Budú to neokonzervatívni deep state senátori. Uvidíme, že dohodu urobia, ak urobia dobrú dohodu, nejakí politickí poradcovia, ministri budú súčasťou administratívy Trumpa. Vtedy Trump bude môcť, čo sa mu zachce. Ak sa s nimi nedohodne, jeden z príkladov na záver, napríklad impeachment v roku 2021, potrebujú 67 hlasov senátorov, aby mohli impeachovať prezidenta. Počas histórie Spojených štátov mali mnoho impeachmentov. Ani jeden nebol. Nixona by asi obvinili, ale on samozrejme odstúpil. 58 senátorov volilo za impeachment Trumpa a v tej situácii to bolo 51 proti 49 demokratom. Čiže 9 republikánskych senátorov volilo za impeachment Trumpa. Týchto 9 senátorov sú v Senáte. Ak volili impeachovať Trumpa, ako si myslíte, že aká bude ich pozícia dnes? Voči niektorým jeho vyjadreniam alebo krokom, rozhodnutiam. Takže Trump potrebuje uzavrieť dohody nie s demokratickou stranou, ale s neokonzervatívnymi senátormi Deep Stateu v rámci jeho vlastnej strany. To bude jeho hlavný problém. Alebo zmení politický systém. He will change the political system. Tu je otázka. Mňa zarazilo, nie že zarazilo, ale znepokojilo, že tohto roku na americké voľby sa 16 miliárd dolárov minulo na kampaň. To sú asi rekordné čísla a stále rastú. Môžeme hovoriť ešte o demokracii za takýchto podmienok. A ešte jedna otázka. A ako hodnotí profesor vplyv oficiálnych médií a sociálnych sietí na rozhodovanie občanov Spojených štátov ohľadom volieb? Lebo to rozdelenie, že mestá volia liberálne nejaké strany a vidiek volí konzervatívne alebo iné, to sa prejavuje aj na Slovensku. A nie je to asi len nejaká špecialita Spojených štátov. Ďakujem za veľmi dobrú otázku. V prvom rade 16 miliárd, áno, to je pravda, ale 16 miliárd, ale zahrňa aj voľby senátorov.
lebo tu máme polarizáciu týchto dvoch strán medzi štátmi a možno, že niektorí ľudia boli prekvapení, že prečo Trump mal kampaňoval v modrých alebo červených štát, bol v Ohio napríklad. Prečo? Však to je červený štát. Bol vo Virginii, na čo tam chodil, však to je úplne modrý štát. On ukazoval počas svojej kampane, že v tých nerozhodných štátoch získali viac senátorov. Preto navštívil aj tieto modré a červené štáty, aby zvýšil percento senátorov. A to stojí peniaze. Preto 16 miliárd. V roku 2016 Hillary Clintonová a Donald Trump minuli spolu 850 miliónov. To je len na prezidentské voľby. Ani senátor, ani do kongresu, ani do snemovne. Ale v roku 16 neboli verejné médiá a sociálne siete, tak ako máme dnes. Ak by ste povedali, že tie verejné médiá, ako oni odrážajú polarizáciu, ovplyvňujú tých voličov, preto je to hospodárstvo a preto Trump toto jasne pomenoval, že je to hospodárstvo. Ak budete hovoriť o hospodárstve, nobody can deceive you. Nikto vás nemôže oklamať alebo podviesť. Ak hovoríte o ak hovoríte o prekrúcovaní, môžete prekrúcovať čokoľvek. Imigráciu, môžete prekrúcovať potraty, klimatickú zmenu, rasizmus, zbranie, ale nemôžete takto o hospodárstve. V Spojených štátoch majú výraz také, že peniaze na take-away, čo si môže zobrať. Koľko peňazí máte v peňaženke na konci mesiaca, to, čo vám zostane. A to tiež neoklamete. To sú tvrdé fakty. Preto nerozhodnutí voliči z predmestí a v nerozhodných štátoch jasne volili za hospodárstvo. A preto sociálne médiá, hlavne liberálne sociálne médiá, to nedokázali nič proti tomu urobiť. A SpaceX je to alternatíva. X platforma. When Elon Musk Elon Musk kúpil platformu X, on dal šancu každému, aby sa mohol vyjadriť. A to bolo kľúčovým. Twitter predtým bol úplne zbankrotovaný, ale Twitter takisto sa nevedel rozhodnúť a podviesť, oklamať populáciu, hlavne tých nerozhodnutých voličov. Počas 90. rokov a prvej dekáde 21. storočia hospodárstvo Spojených štátov nebolo najdôležitejšou témou počas volieb. Vtedy to boli potraty a tak ďalej a tak ďalej. Teraz tu máme hospodárstvo, posledných niekoľko rokov sa zhoršuje. Preto bolo hospodárstvo na najdôležitejšou témou. A sociálne médiá nedokázali zvrátiť. Znamená to, že Donald Trump nemal svoje médiá? Skôr máme opačnú evidenciu. Áno, bol zakázaný z Twittera, tam mu zrušili účet. Čiže dnes X, ale to je sloboda prejavu. A nebolo správne zo strany Twittera alebo X zrušiť Trumpovi účet a zabrániť mu prejaviť slobodu prejavu. To je právo nosiť zbranie a sloboda prejavu. A ľudia, ktorí starší ľudia, ktorí nemali žiadne sociálne médiá, pravdepodobne ani nevedia, ako používať
tejto platformy, ale zrušiť niekomu, odobrať mu právo slobodného prejavu, či už v médiách, novinách a tak ďalej a tak ďalej. Takže odoprieť mu znovu to právo slobodného prejava. To je liberálna hodnota. Sloboda, ne? This is a liberal value, isn't it? Well, in Serbia áno, v Srbsku a v iných príkladoch som sa naučil, že možno niektorí nebudete súhlasiť so mnou, ale liberáli budú rešpektovať len tých ľudí, ktorí majú veľmi podobné názory ako oni. V Srbsku my sme síce liberálni, ale s podobnými názormi k našim. V Srbsku je zaujímavé, že liberáli v Srbsku dnes to sú bývalí komunisti. A deti a vnúčatá týchto lídrov komunistickej strany Jugoslávie v roku 1999, oni len prezliekli košelu. Z komunistov sa z nich stali liberáli s európskymi hodnotami a tak ďalej a tak ďalej. Preto dnes liberáli v Srbsku, my máme v Srbsku liberálne strany, liberálnych ľudí a lídrov, ktorí obdivujú Josip Broz. Viete si predstaviť, že liberáli by obdivovali komunistický režim. Viete si predstaviť, že ten, ktorý je fašistom pre demokratickú stranu Donald Trump, je najväčším bojovníkom za slobodu slova a vyjadrení v dnešných Spojených štátoch? To je similar problem. It is a similar problem. Preto demokratická strana musí opustiť túto ľavičiarsku liberálnu agendu. Liberálna strana bola silná, strana pracujúceho ľudu, odborov a robotníkov amerického severovýchodu. Pred 20 rokmi. A oni opustili odbory a tú strednú triedu Spojených štátov, ktorá rozhoduje vo voľbách. A dostali sa pod vplyvom deep stateu, pod vplyvom liberálnych médií. Toto je problém, prečo odbory nevyjadrili podporu Kamala Harrisovej, lebo si uvedomili, že demokratická strana je veľmi podobná liberálom, sympatická voči liberálom a nie voči robotníkom. Keď si pozrite Billa Clintona, Al Gore a všetkých tých lídrov a kandidátov z 80. 90. rokov, všetky ich kampane boli o robotníkoch. Stredná trieda. Viac také socialistické prikláňanie. Teraz sú liberáli a to je veľký rozdiel. Nech sa páči. So over to you. Ja by som mala ešte otázku. Ak podľa pána profesora ak podľa Trumpa je v súčasnosti nebezpečnejším oponentom pre Ameriku Čína než Rusko, tak nehrozí, že keď sa mu podarí, alebo keď sa podarí ukončiť vojnu na Ukrajine a dosiahnuť aký taký mier, nehrozí, že Amerika začne rozdúchávať konflikt na Tajvane a proste v Tajvanskom prielive a vznikne tam ešte väčší konflikt s Čínou. In next 4 years, no. Počas najbližších 4 rokov nie. In next 4 years. You have so many... first of all... tak veľa... Two answers. Dve odpovede. You have so many mutual economical agreements between China and United States. Hospodárskych zmluv medzi Čínou a Spojenými štátmi. Ak by ste chceli ísť do vojny, weaponize Taiwan so much, vyzbrojiť Taiwan go to the brink of the war, aby sa dostal na pokraj vojny, all that economical
všetky tieto hospodárske prepojenia by ste museli prerušiť. A to by bola politická samovražda z obidvoch strán. V druhom rade na toto Spojené štáty nie sú pripravené. Pozrite sa na administratívu Bidena a Ukrajinu. V čom uspeli na Ukrajine? Čo dosiahli na Ukrajine za posledné 2,5 roka? Predstavte si, že byť v priamom konflikte s Čínou, ako by to mohlo vyzerať. Prvá odpoveď je tie vzájomné prepojenia, ktoré existujú. A druhá časť je, Trump má takú predstavu, ako povzbudiť ekonomický rast hospodárstva Spojených štátov. A druhá vec je možno v roku 2028. Tí lídri J.D. Vance, Nikki Haley, Rubio, niektorí z týchto demokratických lídrov možno také niečo urobia. 2028, 2030 možno. Trump, nemyslím si, že ja si myslím, že bude lídrom a bude podporovať Artemis projekt a to bude kľúčová vojna proti Číne, budeme mať hospodársky rozmer a budeme mať tu vesmírny aspekt rozmer. V roku 2026 Artemis 3. misia privezie ľudí na mesiac. Existujú dohody Spojenými štátmi a 35 krajinami sveta. Rusko a Čína sa dohodli v roku 2021 postaviť základňu na mesiaci. V roku 2031 profesor Muránsky agreed with me. Toto je niečo, profesor Muránsky som súhlasí, že toto nie je tretia svetová vojna. Toto je druhá studená vojna. A počas druhej studenej vojny nemáte priamu konfrontáciu, napríklad Tajvan. Máte hospodárskú a vesmírnu vojnu. My sme na pokraji s Trumpom. My budeme ešte bližšie na pokraji vesmírnej vojny. Mesiac medzi Čína a Rusko na jednej strane, najskôr Čína v prvom rade, Rusko v druhom rade a USA, Európska únia, Japonsko na druhej strane. Ale k priamemu vojenskému konfliktu nevidím, že by bol priestor. Lebo to by bola hospodárska samovražda na obidvoch stranách. Ideme ďalej, ale sme naozaj vo finále. Nech sa páči, ďalšie múdre otázky. Za všetky doterajšie vďaka. Ja by som sa ešte rád spýtal na tú naznačenú perspektívu Európskej únie, ktorá patrí k tej pomaličku upadajúcej západnej časti civilizácie. Aké možnosti pre lepší scénar z hľadiska budúcnosti Európskej únie, napríklad aj pre Srbsko, možný budúci člen EÚ, možný budúci člen BRICSu, nevieme. Čo s touto Európou? V tejto veľkej hre silnej Ameriky, silnejúcej Číny na pozadí zmeny medzinárodného poriadku. Trump sa vyjadril pred 4 rokmi, že budúcnosť nebude platiť globalistom, ale k nacionalistom, konzervatívnej pravici a stranám konzervatívnej pravice. Takže myslím si, že toto znamená lepšiu budúcnosť pre Európu, mať suverénnu a pravicovú, keď poviem pravicovú, to je ťažko, konzervatívnejšie strany, tradičnejšie, nie liberálne v Európe aspoň teda. Toto
je najdôležitejšia vec. Máme za posledných 5-6 rokov viac liberálnych politických strán v Európe, v parlamente, a čo máme za posledných 5-6 rokov v celej Európe. Srbsko, my sme rozdelení na dve časti. 80% obyvateľstva je proruská. 80%. Takže my sme boli európska krajina, ktorá najviac podporovala Trumpa v roku 2024. 68% Srbov podporovali Trumpa. Náš prezident Aleksandr Vučić pred 2 dňami telefonoval s Trumpom a Trump vyjadril obdiv a poďakoval nášmu prezidentovi. A v zásade Srbi v Spojených štátoch, Američania zo srbského pôvodu, viac než 80% z nich volilo Trumpa. Problém so Srbskom je ten, že my sme obklopení krajinami, členskými krajinami NATO, všetky krajiny okolo nás, okrem Bosny a Hercegoviny, ale Bosna a Hercegovina to len kvôli to, že Republika Srbska nie sú v NATO. Všetky krajiny okolo nás uznávajú Kosovo ako nezávislú krajinu, takže vďaka Slovensku za neuznanie a Maďarsko už tiež, ktorí uznali Kosovo, ale hlasovali proti Kosovu, ako sa len dalo. Uvidíme, ako to pôjde ďalej. Viktor Orbán je premiér, uvidíme. Ale existuje súkromná politická dohoda medzi Orbánom a Vučičom, že ako sa postaví Maďarsko v budúcnosti k otázke Kosova a Srbska. My sme krajina, ktorá je extrémne proruská, obkolesená krajinami NATO, ale môžem povedať, že všetky politické vyjadrenia o vstupe do EÚ sú politické vyjadrenia. Ono to nie je o tom, že by Srbi ako chceli stať členmi EÚ. Je skôr dôležitejšie pre EÚ, aby sa Srbsko stalo súčasťou tejto EÚ. Keď hovoríme o Srbsko súčasťou BRICS, krajín BRICSu, úpadok Európy, oslabenie Európy pritlačí Srbsko viac smerom krajinám BRICS. Keď liberálne strany budú kontrolovať Európsky parlament, Srbsko určite pôjde smerom do skupiny BRICS. Ak máte nejakú zmenu, ak nastane zmena v Európskom parlamente, na bližších rokoch Srbsko sa môže rozhodnúť, môže vidieť, že máme euro, že máme priateľov Európskej únii, okrem Slovenska, Grécka, Rumunska a Španielska, ktoré neuznali Kosovo ako nezávislú krajinu. Máme priateľa v Európskej únii. Z 27 krajín 22 uznali Kosovo ako nezávislú krajinu. My máme obrovský vplyv, vidíme tu vplyv vždy, keď je reč o Republike Srbskej, Bosna a Hercegovina, každé rozhodnutie EÚ je proti Srbom. Každé rozhodnutie, a musím pripomenúť, že Republika Srbska bola výtvorom Daytonskej dohody v roku 1995. Ako dohoda Spojených národov a podpísali ho srbskí, chorvátsky politici a muslimskí Bosniaci, ale pod dohľadom Billa Clintona, Jacques Chiraca a Viktora Černomyrdina ako špeciálny poradca Borisa Jelcina. Toto bola dohoda OSN a oni sa snažili ustrihnúť Republiku Srbsku finančne a tak ďalej, ako sa len dalo. Takže máme priateľa v Európskej únii, okrem týchto 4-5 krajín, nie som si o tom istý. Nie som o tom presvedčený. Zmeny v Európe a v parlamente môžu zmeniť názor
Srbov. Keď hovoríme o priemernom Srbovi, či ísť smerom na západ alebo na východ, oni skôr povedia na východ. A keď sa pýtam prečo, odpoveď je, že viete, Rusi nás aspoň nebombardovali. To je jediná veta. Oni jednoducho mohli urobiť, čo chceli, ale naše deti v 99. roku nezavraždili a v roku 2008 neuznali Kosovo. 58% územia Srbska sme stratili. A musím povedať, samozrejme, že môžete so mnou súhlasiť, alebo nie, ale v Kosove sa nachádzajú koncentračné tábory v Kosove a Srbi v Kosove žijú v getách. Z pohľadu EÚ. Ak viete, kto je poradca rozhovor medzi Prištinou a Belhradom, Nemecko a Francúzsko. Počas prvej administratívy Trumpa Richard Grenell bol politický poradca Donalda Trumpa a niekto, kto kontroloval a dohliadal na plnenie tejto dohody, a to bol priestor, kde Srbi mohli aspoň trochu dýchať. A mohli sa vyjadriť. Počas Bidenovej administratívy z dôvodu vojny na Ukrajine a podpory pre Ukrajinu Spojené štáty trochu upustili od dohľadania a naplňania tejto dohody. A pod novou administratívou Trumpa si myslím, že túto dohodu Spojené štáty budú znovu aktívnejšie supervizovať. Možno to bude Granholm, možno niekto iný, ale v tomto spočíva problém. Presvedčiť nás, že ste priatelí, politickí partneri, diplomatickí tiež. Ako môžeme sa stať súčasťou EÚ? Môžete vstúpiť do Európskej únie, keď máte jasne stanovené hranice. A čo sa týka Bundestagu, parlamentu, máme jasné odkazy niekoľkých posledných rokov. Nie je to oficiálny postoj vlády, ale politickí lídri sa vyjadrujú, že ak chcete sa stať súčasťou EÚ, musíte uznať Kosovo ako nezávislý štát. A to sa nestane. Žiadny líder, Aleksandar Vučić alebo ktokoľvek, kto bude viesť Srbsko, neuzná Kosovo za týchto podmienok. To je vlastne politická samovražda. Počas prvej administratívy Trumpa toto bolo naše riešenie a bola predstava, že rozdeliť Kosovo na dve časti. Severná časť by sa stala súčasťou Srbska a južná časť by sa stala súčasťou Albánska. Albánska. A Trumpova administratíva predložila túto ponuku. Nemecko a Francúzsko. Francúzsko bolo veľmi proti. Aj Nemecko. A počas Bidenovej administratívy to už ani nebolo na stole, tento model. Takže teraz uvidíme. Keď, tak posledná otázka. Then the last question now. Vidím tam... Nie, lebo to nahrávame. Všetko, čo tu poviete, môže byť použité proti vám. Alebo aj vo váš prospech. Dobrý večer, prajem. Ja som sa len chcel spýtať v náväznosti na tú srbskú vašu domácu politiku na asi dve veci, že či vidíte potenciál na to, aby sa usporiadali na novo hranice cez požiadavku Republiky Srbskej a o jej pripojenie k Srbsku. Chápem, ale ako v rámci toho, že či vidíte ako tú možnosť v zmysle toho, že by to malo podporu domácej politiky, keď hovoríte, že ohľadom Kosova takáto politika nie je možná, ale že či je možná ako to vymeniť za delenie vlastne Bosny a Hercegoviny. A či by
Tá domáca politika akceptovala to rozdelenie Kosova, keď hovoríte, že to bolo ako predložené na nejakej báze politickej. Či by toto bolo priateľné? A tá otázka je, že či by to muselo byť spojené, alebo či vidíte aj možnosť, že by sa delilo iba to Kosovo na to severné a južné. Well, I cannot speak. I can't speak in favor of Serbian government because I'm not Serbian government official. Samozrejme, ja nie som oficiálny predstaviteľ, ale Republika Srbska is 49% of territory of Bosnia and Herzegovina. Bosny a Hercegoviny ako subjektu má špeciálny vzťah so Srbskom, ale problém je ten, že Republika Srbska je uznaná Spojenými národmi v roku 1995 ako súčasť Bosny a Hercegoviny. Ak chcete rozdeliť Republiku Srbsku a vyhlásiť nezávislosť alebo zlúčiť so Srbskom, videli sme príklady na celom svete, že predtým, než sa môžu pridať niekomu teritoriu, musí vyhlásiť nezávislosť. Musia odmietnúť OSN dohodu z 95. roku. Toto bol problém. Toto bol aj problém, prečo Srbsko váhalo čo len hovoriť o tejto téme, pretože muslimská a chorvátska strana povedala, že nebudú rešpektovať z OSN dohodu z 95. roku. Nie som si istý, že by toto bola téma najbližších 5-6 rokov. Nie. Ja si myslím, že Trumpová administratíva zachová súčasný stav a neoslabí hospodárskú silu Republiky Srbskej, ale za všetky okolnosti chceli sa súčasťou Srbska, lebo americká politika za posledných 30 rokov v Bosne a Hercegovine je mať 3 krajiny. Bosnianských muslimov, Srbov, máte Chorvátov. A všetky tieto 3 národy musia byť slabé na to, aby nezískali výhodu. A na tomto je postavená tá dohoda. 3 slabé národy tvoria jeden štát a to je vlastne aj ústavne zakotvené a nemôže nikdy 2 získať nadváhu nad jedným. Všetky 3 sa musia dohodnúť na všetkom. Takže nie, že Trumpová administratíva zachová status quo a hranice Kosova s tým srbská vláda má problém, pretože ja si myslím, že viac než 75% obyvateľstva to odmietne. To nezávisí od politickej strany, ale voliči a 75-80% ľudí Srbska by odmietli akékoľvek delenie Kosova na severnú južnú časť. Prečo? Lebo verejný názor v Srbsku sa priklonil napravo a keby videli, keď vidia, že ruská ofenzíva na Ukrajine uspieva, majú obrázok, vidia ten obraz, že ako sa tie váhy presúva, rovnováha presúva v prospech východu do západu. A toto je vtedy bežný Srb si povie, že my si počkáme, prečo deliť Kosovo na 2 časti a získať 20% našich južných provincií. Severné Kosovo sú len 4 okresy zväčšená Kosovská Mitrovica, Istok a Leposavić. Len 4. A je to len 20%, 80% je na juhu. To by pripadlo Albáncom a bežní Srbi a politici vedia, čo si bežní Srbi myslia. Srbi povedal, že prečo deliť, keď
západ upadá a východ je na rozmachu. My počkáme. Čakali sme 25 rokov po bombardovaní. Vieme počkať aj trochu dlhšie. Áno. So the answer of second question, I cannot say. To bola odpoveď. Čo sa týka druhej otázky, neviem sa vyjadriť v mene srbskej vlády, ale obyvatelia Srbska sú veľmi silno proti a prezident Vučić a premiér Vučević veľmi vnímajú to, čo si voliči myslia. Každý politik, ktorý podpíše delenie Kosova, možno ani dnes, ale v budúcnosti, to by bolo jak udelenie nezávislosti. A to by bola politická samovražda. Priatelia, potrebujeme viacej vzdelaných diskusí. Dnešný večer bol toho najlepším dôkazom. Ďakujem veľmi Rastislavovi Stojsavljevićovi za jeho čas, za jeho kompetenciu a za jeho vôľu rozprávať vážne veci spôsobom, o ktorom sa oplatí naozaj vážne rozmýšľať. Tešíme sa na ďalšie diskusie s našim spolupracovníkom zo Srbska, ja si dovolím povedať aj osobným priateľom Rastislavom. A sme veľmi radi, že ste našli čas na takúto vážnu debatu o tom, čo nás čaká neminie po amerických prezidentských voľbách. Toľko pre túto chvíľu, ktorá začína neformálna časť. Pozývame vás na povestný pohár vína a malé občerstvenie a profesor bude k dispozícii, pokiaľ bude záujem, predpokladám. Nech sa páči, príjmite naše pozvanie. I hope that you are satisfied. I am absolutely.